Čo všetko má platiť nájomca a čo majiteľ bytu? Po správnosti má nájomca znášať len náklady spojené s užívaním bytu. To znamená napríklad náklady na všetky energie, náklady na upratovanie spoločných priestorov a ich osvetlenie, náklady na údržbu okolia bytového domu či poplatok za odvoz odpadu. Naopak fond opráv, poplatok za výkon správy bytového domu a jeho poistenie sa do režijných nákladov pre nájomcov štandardne nepremieta. Týka sa totiž vlastníka nehnuteľnosti, ktorú mu udržuje a prípadne zhodnocuje. Keďže tieto položky predstavujú nemalú sumu, odporúčame vlastníkom bytov, ktorí nechcú znížiť svoj zisk z prenájmu bytu, aby zo záloh v nájomnej zmluve vypustili tieto položky a radšej o túto sumu zvýšili základné nájomné. Nájomcovi je v zásade jedno, či platí 500 eur nájomné plus 200 eur zálohy na energie alebo 550 eur nájomné plus 150 eur zálohy na energie. V oboch prípadoch ho stojí nájom s energiami 700 eur. Vyhnite sa však možným komplikáciám pri vyúčtovaní režijných nákladov medzi nájomcom a vlastníkom.